Čaute, zdravím vás pri prvej časti podcastu Hodíme reč a našim dnešným hosťom je Emily z Party Shoreu. Vítaj, Emily. Ďakujem za privítanie. Emily, ty si pricestovala zo západu a išla si vláčikom. Aká bola vlastne cesta? Keďže ja sám som cestoval často do Bratislavy, viem, že to nie je žiadna sláva. No, cesta bola dlhá. Bola dlhá, vyčerpávajúca, skoro som tam už umrela, ale tak som tu tak v pohode v celku. Mali ste klimu? Mali sme klimu. Vagóny boli čisté? Skoro, no, boli čisté. Jedalenský ste mali vagón? Nemala si. Mala som tyčinku. Dobre, počúvaj, poďme zhodnotiť vlastne tvoje pôsobenie v Party Shore. Či to skôr boli pre teba nejaké zážitky, alebo či to bolo skôr také prežitie pri tých ľuďoch? No, to bolo skoro prežitie samej seba, tými ľuďmi. Ale tak bolo to aj zážitok na celý život. Neľutujem to vôbec, že som tam bola, lebo však je to skúsenosť do života určite. Ale tak nezapadla som do tej skupiny úplne, takže tak, no. Myslíš si, že ten problém bol to, že si tam bola najmladšia? Nie, to si nemyslím. Nemyslím si to, ale skôr to, že nejako ľudsky sme si nesadli, nejakými názormi, pohľady na veci, to tiež nie. A nezapadla som. Ja som iná, podľa mňa, ako oni. Ale určite nie v zlom. Nie, v tom najlepšom, podľa mňa. Chcel som sa ťa opýtať, že už keď si bola v tom Party Shore, tak lákala by ťa aj nejaká show typu, ja neviem, Rúža pre nevestu, Farma, možno že Survivor? No, Rúža to nie je úplne asi formát pre mňa. Nemám rada sa byť o jedného muža. Ja radšej dojím kravy, takže asi skôr tá Farma. Čiže Rastík asi nebude tvoj budúci frajer? Nie, nebude, ale mne to nevadí. Ale povedzme si to tak, že všetky tie ženy, ktoré tam sú, alebo všetci, ktorí tam prídu do tej farmy, tak často hovoria o tých zvieratkách. No. Neviem, či ty bývaš v byte, v dome. V dome. Vedela by si sa tam nejako tak začleniť do tej farmy? Že myslíš, že by si mala videnia? No myslím, že určite viac ako v Party Shore. Že by to bolo viacej pre mňa ako byť na tej vile a... Čiže myslíš si, že by si ťa ľudia akože obľúbili? Tak to je na každom. Neviem, ale tak ja si myslím, že som dobrá baba, zlatá, pohode a viem aj so zvieratkami. Aj v záhradke by si vedela porobiť, okopať nejakú burinu. Áno, aj okopávať viem, takže myslím, že to by bolo tak pre mňa. Čiže tá farma by bol možno, že ten tvoj smer, ktorým by si šla? Tak neviem, či úplne smer, ale asi skôr to, než Rúža. A ty by si aj odporúčila možno, že niekomu nejakú takú show? Lebo ty si bola v tom Party Shore, teraz by si možno, že chcela pokračovať do tej farmy. Či by to si ešte uvidím, to neviem, ale tak... Ale či by si možno, že mladým ľuďom odporúčila, že skúsiť to kvôli zážitkom, možno, že kvôli nejakému zviditeľneniu? Tak nie je to pre každého, ale tak neskúsiš, nevieš. Podľa mňa akože treba skúšať nové veci v živote, takže určite by som odporúčila. Keďže si bola v tom Party Shore a boli ste tam 4 dievčatá, 4 chlapci, ty by si vedela predstaviť po tej dobe, ako ste boli v tej show, mať aj s niekým nejaký vzťah? Alebo že sa nejako bližšie spoznať? Akože z tej vily? Z tej vily, áno. No, vôbec. Nevedela by som si možno ani kamarátstvo predstaviť. Že nesedel by ti ani taký Filip, Louis, Oli? Oni nie sú podľa mňa zlí ľudia. To nechcem ani povedať, ale ja beriem už len ako kamarátstvo trošku viac. Ako keby. A neboli by to, nie že dobrí kamaráti, ale tak nesadli sme si. Ani ako kamaráti podľa mňa. Ich mám takých, že známych. Bola som s nimi v show a tak to asi aj beriem. A do vzťahu už vôbec ako... Ale nemala si s nimi napríklad, že nejaké zlé zážitky? Ale nie. Nemala som. Nie, to nie. Ale tak nesedeli sme si úplne na nejakej ľudskej úrovni, takže určite nie. A tak ako partia, keby ste mali ísť, momentálne ste teraz boli na jednej party, teraz pôjdete ešte aj na Grape, ak by si sa s tými ľuďmi mala takto stretnúť aj po show, ísť možno, že ísť na nejakú party, alebo na nejaký event, robilo by ti to problém, alebo nejako sa na to nepozeráš? Nerobilo by mi to problém asi úplne, ale... by mi tam asi chýbala taká moja osoba vždycky, vieš, že s kým si rozumiem niekto, lebo ja nemám si s nimi moc čo povedať, ani tam som vlastne nemala si s nimi moc čo povedať, takže nerobí mi to problém, ale tak chýba mi tam nejaký môj človek. A myslíš si, že oni boli takí dvojtvárni, že keď ich teraz stretneš vonku, lebo už ste sa stretli aj vonku mimo show, že v tej show sa možno že správali trošku inak, ako sa správajú momentálne teraz mimo tej show? Tak ja si myslím, že niektorí určite áno, ale tak chceli robiť show, takže to im neberiem, ale tak áno, veď sú trošku možno iní, ako boli tam na tej vile. Jasné.
Chcem sa ťa opýtať, už keď sa bavíme o tých chlapoch a o tom, že či by sa možno že našla nejaká láska v tvojom srdiečku, objavil sa aj niekto po show, ku komu by si ty mala sympatie, alebo k tebe, že by mali sympatie? No akože áno, ale ma to aj rýchlo prešlo, takže... Čiže nevyberáš si nové lásky, nehľadáš teraz ani lásku? Nie, že si nehľadám, tak ono to príde, keď to má prísť, ale ono to je, neviem, ja som dosť asi vyberavá, podľa mňa, čo je aj dobré, si myslím. Ale no objavil sa niekto, ale už to aj skončilo, takže som na tom istom, ako som bola predtým. Takže si skoro na tom podobne, ako na tom bol aj Luis v Party Shore. Aha, no, asi hej. Ale tak dúfam, že to nie je smutné, že budeš ďalej hľadať, pokračovať. Ja nehľadám. Nehľadáš, oni hľadajú kvázi teba. Tak áno, akože, no asi hej. Asi by mali byť muži tí, ktorí sa prví. Určite by mali tak byť. Tak prihlásia k tomu a ťa oslovia. Určite áno. Už keď sme prešli tých chlapcov z tej vily, ja by som sa možno, že teraz skôr orientoval na tie dievčatá, na tie baby, že ako sa k tebe správali. Lebo ja som si pozrel Party Shore, videl som vlastne všetky časti. Ty si bola, ak sa nemýlim, od 1. do 6. Do 5. Do 5. Prepáč. Menšia korektúra. A chcel by som sa vlastne len dostať k tomu, že či ti robili zlé, alebo či si sa s nimi musela prežívať tak na silu, alebo či si sa s nimi bavila, či si tam našla nejakú kamošku. Tak nerobili mi podľa mňa vyslovene, že zle. To nikto mi tam nerobil nejaké zlé veci. Ale tak oni tam boli taká skupinka, že Vicky mala tú Belu, Iváka mala Andreasa a Filipa a ja som tam nemala žiadnu psychickú oporu ani v tom kamarátstve s tými babami. Čiže to nebolo ani, že sme si robili zle alebo tak, ale skôr som sa tak dištancovala od nich, tak asi kvôli sebe, lebo necítila som od nich nejakú oporu ani podporu, ale ani, že by mi nejako ubližovali na tej vile, to tiež nemôžem povedať. A ty si nehľadala možno, že nejakú oporu tých chalanov? A to... Neviem, ale tak, že či náhodou... Vôbec, akože nie, absolútne nie. Už prvý večer, keď som tak si nejak to obzrela tých ľudí, tak som si povedala, že fúha, že toto nie je asi úplne skupina pre mňa. Nie, že by boli zlí, hej, ale proste mi nesadli mi ani nejako vyjadrovaním, prezentovaním samých seba v tej show a proste ničím, čo by ma tak zaujalo na nejakej kamarátskej báze. Lebo mne to stále išlo hlavou, že ste tam boli 24 hodín, hej, boli ste na tej vile, potom ste chodili pracovať, mali ste tam nejaké tie eventiky, alebo také tie showky, aby to nejako zaujalo toho diváka a že či možno, že tam nebol nejaký ten skrat toho, že OK, nájdem si niekoho blízkeho, s kým tam bude možno, že tak feliť, keď to mám dať do úvodzoviek. A tak ja som chcela. Veď som chcela tam mať niekoho, nejakú tú oporu alebo podporu, alebo nejakého človeka tam, ale tam nebolo ani z čoho vybrať. Ale celkovo si myslíš, že si do toho nezapadla preto, lebo tam sa často pije. Často sa tam pije, často ste chodili po nejakých parties, po nejakých žúrkach, že možno, že do toho si nezapadala, že už to je pre teba moc, alebo že už nechcem povedať, že si už na to stará, lebo však máš 20, ale že ti to nejako nevyhovovalo možno a preto si nevedela nájsť nejakú dušu. Vieš čo, ale tak ja sa viem zabávať. Keď mám svojich ľudí okolo seba, tak viem chodiť proste na party, viem sa proste, vieš, mať ruku hore a užívať si. Videli sme všetci, ako sa zabávala poriadne. No však vidíš. Čiže myslím si, že v tom by problém nebol, ale tak možno ste si naozaj... No ja mám inú formu zabavy ako oni, to bude asi týmto. Tak ich forma zabavy mi tak prišlo, aspoň z môjho pohľadu, že opíme sa a proste poďme sa pokúpiť. A ja mám takú formu zabavy, že opíme sa a poďme robiť blbosti, poďme hrať nejaké hry alebo užívať si to nejako a nie teraz, že bože, vypijeme si a poďme teda sa teraz po sebe liepať a neviem, nie je to proste pre mňa. Už keď sa bavíme o tom, že ako sa tam ľudia stretávajú, ako sa bavia, bol tam jeden moment, kedy si skončila na Pelikánovi vo vode a my sme sa práve dneska o tom bavili. A ty si mi povedala, že ty si vlastne nevedela výjsť z tej vody. Čiže či by si mi to nejako bližšie nevedela, tak priblížiť, že či tu už bolo moc toho proseka, alebo či si chcela vypočuť tú debatu medzi Ivanou a Filipom. Ja som nevnímala, akože absolútne. Ja som tam bola vyčilovaná s prosekom, s velom a na Plameňakovi. A ten Plameňak bol už taký dosť akože mokrý, vieš. A ja som už mala niečo vypité a proste už som nejak strácala, jak sa to povie... že som strácala rovnováhu. A tak som rozmýšľala, že teraz, čo teraz urobím? Som sa nevyjebala z toho plameniaka. Tak som tak sedela, teda ležala som a potom sa mi to nejako podarilo, takže v pohode, ale akože bolo to náročné. Ak už sme teraz pri tom plameniakovi a pri tom proseku,
mala si tam jeden večer, kedy si to trošku prehnala s alkoholom, ja by som povedal, že si sa rozbila pod obraz Boží. Hej. Čo to vlastne zapričinilo? Lebo podľa mňa veľmi veľa ľudí to zaujíma, keďže ty si tam bola skôr tak neutrálna, čo sa týkalo toho alkoholu, že fakt si mala ten pohárik proseka, niekedy si vypila niečo, ale tam to bolo, že zrazu... Som sa Áno, že zrazu z ničoho úplne, že do extrému. Hej, no, áno, tak lebo už som tam, to bol už taký zlom, že som už proste chcela sa úplne nejako na silu akéby uvoľniť, lebo ja som tam fakt nevedela komunikovať s nikým na nejakej úrovni a hovorím si, tak teraz sa aspoň najebem. Že proste, tak som sa aj opila, podarilo sa mi to. Akože nie som na to úplne hrdá, lebo však, no, nie som na to hrdá, ale tak stalo sa to, takže neviem. Bolo to podľa mňa vtipné a tak uletela som si. Tak urobila si hlavne show. Ale, no. A ty si už potom ani nič nepamätala? Alebo nie, vôbec kedy nič. prišiel ten moment takého toho zlomu, že blackout? Fúha, možno v tom, nie taxíku, ale v tých autách, keď sme boli. Tak tedy som už, dala som si tabak do úst, samozrejme, a už som tak úplne nevidela poriadne, už som vedela, že je zle. A tedy ma už asi vlastne vyplo, sa mi zdá, a potom už som sa zobudila na gauči s dekou a okolo mňa už všetci, tak už som bola taká, že opa, že toto som asi prehnala. Či ty nevieš o nič potom na party, ty nevieš, ak si došla naspäť? Vôbec neviem. Ale tak bola som v poriadku, tak asi dobre. Lebo videl som, že si to dosť užívala na tom gauči, ak si tam pekne leškala. Som si. Čiže ty si vlastne až prišla na to, že sa niečo zle stalo, až ako oni prišli. A čo sa zle stalo? Tak akože nie, že tebe sa niečo zle stalo, ale že už ako si bola v tom švungu a v tom tranze, tak vlastne ty si sa vrátila až do toho takého života naspäť. No, ako sa oni vrátili? Ale dobre sa asi aj stalo, lebo keby mám ísť v takom stave do klubu, tak neviem, či by ma nehľadali koľko sa nikde v mori. Lebo však ja som fakt ani o sebe nevedela, čo robím. Takže to bolo také, no. Ale tak aspoň to bolo vtipné, máš aspoň jeden dobrý zážitok. Aspoň za mňa dobrý. Super. Za mňa dobrý zážitok, vtipný zážitok, na čo máš spomínať. Prejdeme možno, že teraz na takú trošku inú kolaj, keďže ty si bola v party shore a aj veľmi veľa ľudí sa na teba vyjadrilo. Jedna z nich bola Krajem, druhá bola Janka Topánka, ktorým sa nepáčil vlastne tvoj výzor. A ja by som len chcel možno, že nejaké také menšie vyjadrenie, alebo čo si o tom myslíš, že sa vôbec takíto ľudia musia k niečomu takému vyjadrovať? Tak ja si nepamätám úprimne, že by mi povedala nejaká pekná baba mne, že vyzerám zle. Takže to asi hovorí viacej o nich ako o mne, lebo ja som pekná baba, si myslím, dosť. A nie som ani nejaká, že by som bola nejaká zlá. Takže neviem, proste neberiem to ani trošku osobne, lebo stojím za tým, že som pekná. Som. A teda oni asi mali tú potrebu, tak neviem, čo ja s tým, vieš, to je také, že však nech si to povedia, alebo tak neviem, tá Krajem sa volá, alebo ako? Krajem, no. Ona bola v The Mac. No, tak nech sa páči, a proste ona ide toto mňa rozprávať, čo ona sa má, nechcem povedať, že vyzerá zle, ale jednoducho tak tiež nežiari krásou. Tak... Ale myslíš si, že to bolo za tým zámerom vytvoriť nejaký býv alebo drámu? Ale nemyslím si. Ona podľa mňa len... Tak ona to hlavne okomentovala s tým, že som sa vyjadrila na Ivku, že je lacná. Nie, že lacná, ale že proste, že chodí, že Andreas Filip a takto. A povedala som, že vlastne keď baba, tak to rýchlo sa poddá mužovi, takže ten muž má potom, že akože vríti a že proste neberú seriózne. Mala som pravdu. Takže áno, mala som pravdu, takže ona sa tomu nejako vyjadrila, čo vlastne bola aj pravda a tak. Takže tak. Dobre. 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 Tak čakal som, že hneď začne tu teraz momentálne nejaká dráma, nejaký beef sa tu vytvorí, ale je to akože pekné, že to berieš tak s tým nadhľadom, že sa nejako nad tým... Ne, akože vôbec. Ako to mám povedať? Že sa nejako tým nezaťažuješ. Nemám prečo. Už sme sa bavili vlastne o tom, ako si tam pila alkohol, už sme sa bavili aj o chlapcoch, aj o dievčatách, ale ten najväčší zlom podľa mňa v show bol vtedy, keď si ohlasila, že odchádzaš. Čo vlastne tomu predchádzalo, že si sa takto rozhodla? Lebo bola si v tej show, vedela si, že možno, že získaš nejakých nových followerov, že budeš mať videnia, môžeš sa nejako ukázať, možno, že z teba bude nejaká influencerka a podobne. Prečo sa vlastne rozhodla, že chceš odísť, keď už sa tam prihlasila? Tak jedna vec je tam ísť a druhá vec je tam vydržať. A proste, tak treba to prijať ako to je. Nezapadla som tam, nebolo to vôbec pre mňa a treba to len prijať. A nebudem nič siliť, keď to nie je proste pre mňa. Nebolo mi tam komfortne,
Takže netreba takéto veci úplne, že si liť len pre nejaké čísla na Instagrame, keď to tak necítim. Vybrala som si proste samú seba a to je podľa mňa to správne v takej situácii. Myslíš si, že ťa možno, že aj niekto chcel tam mať aj vyštvať? Že proste sa s tebou nebavili? Alebo že... Oni ma aj nevnímali. Ja som tam bola ako taký vzduch podľa mňa pre nich. Takže ani im to nevadilo, ani ich to nesklamalo. Vieš, to bolo také, že však, tak čau a proste... Vieš. Ale akože dosť ich to šokovalo, si myslím, ako potom prečítali si ten tvoj list. To dala Paula, ten list. Či Paula? Ale ty si vlastne ohlasila, že ideš vlastne preč. Áno. No a potom ich to šokovalo. Aspoň ja si tak pamätám, že Filipa to šokovalo, že ide, že prečo vlastne ideš preč, že či náhodou nechceš tam ostať. Tak on bol akože milý, tedy Filip, ale tak dobre šokovalo ich to, lebo tak nie je to asi úplne normálne, tak to odísť. Nečakali to, si myslím, to je v pohode, ale tak vieš, ale neboli takí teda, že Emily ostan tu, alebo nepresviečali ma nejako, tak ja som nemala ani dôvod na to, vieš, že tam nejak ostávať a nemala som ani kvôli čomu, vieš, tak... A keby ťa možno, že presvedčili, alebo keby tam chceli, aby si ostala, možno, že by si zmenila názor? Nie, určite nie. Že išla by si tak či tak? Áno, určite by som odišla na letisko. Tým pádom, že vlastne to bola show, do ktorej si sa sama prihlásila, vedela si, že aj budeš na kamerách. Prekážalo ti to, že sú na tebe tie kamery 24 hodín? Že naozaj od rána, ako staneš, až pokiaľ ideš spať? Akože kamery mi že nevadili na prekvapenie že skoro vôbec. To som si podľa mňa dosť rýchlo zvykla. Ale tak hovorím, mne tam vadili tí ľudia. Nie, že mi vadili, ale že proste bolo ťažšie žiť s tými ľuďmi, ako žiť s tými kamerami v tej show. Že nebolo mi s nimi úplne príjemne. Tej ich party, teda našej party, hej. A to mi vadilo veľa viacej ako tie kamery. Kamery boli však, s tým som rátala, že tam budú. A čakala som možno trošku iných ľudí. Vieš, že takí, čo mi tak možno viacej sadnú. Ale tak nevadí. Mala si tam niekoho vyslovene, s kým si sa ty osobne nemusela? Vieš čo, tam som asi nemala nikoho, že s kým som sa nemusela. Lebo v tej show boli nejaké beefy, že Paulina, Ivana, bol tam nejaký beef, že Andreas, Luis. A tak či, ja som sa nad tým zamýšľal, či náhodou ti fakt tam niekto nerobil zle. Kto by ťa náhodou že chcel vyštvať, ako ste aj boli na tých parties, alebo ako ste tam mali aj tie žúrky na vile. Nemala či niekto nebol taký dotieravý, alebo že sa mu nepáčilo, že tam si, že im tam nejako nesedíš. To som si nevšimla, že by boli na mňa takýto. Skôr taký, že nejaký, ja neviem, že ja som sa zobudila a vieš, ono to bolo také, že Emily, že čau a vieš, a tam sa potom riešilo Ivka, Filip, András, Vicky, Bela tam boli spolu. Ja som tam fakt bola iba taký doplnok. Alebo ja neviem, vieš. Tak možno, že na nich bola tak daná tá pozornosť, hlavne na Filipa Andreasa zo začiatku kvôli tej Ivane. Potom sa to presunulo na Soliho Izu, na Paulinu Andreasa. Tým, že ty si tam nemala možno, že nejaký ten prešlap, ako ja to nazvem, tak možno, že aj preto si možno, že nezapadla do tej partie. No nie som ten typ, že teraz idem, neviem, robiť, alebo hádať sa s niekým na základe ničoho vlastne, že úplne jednoduchá dráma, alebo ja neviem, vieš, akú to má hodnotu pre človeka. Ja nemám to za potrebu a takéto veci robiť a už vôbec nie proste pre nič za nič. Veď tam sa nikto nepoznal s nikým ani rok, ani mesiac a takže, vieš, že neviem, ako... Ale mala si momenty, kedy si tam odpalila chlapcov, keď sa ťa niečo pýtali. Pamätám si, že tam bola taká vetička. Tak podľa mňa oni mali strašne vysoké ego, všetci tí chalani a nebolo mi to príjemné, keď sa tak niekedy vyjadrili alebo mali také vety použili, tak ja som mala takú chuť, že teraz tu tak pekne, že vrátim, že niečo také pekné poviem naspäť. Myslím si, že to je hlavne preto, že niektorí, ako napríklad Andreas, robí obsah pre dospelých. Či má kvôli tomu vysoké ego? Tak neviem, či sa dá mať z toho vysoké ego, keď má takúto človek platformu. Ja toto akože nepodporujem. OnlyFans, či už pre ženy alebo pre mužov. Ale keď má, tak ja si to je dobre pre ňo, že si to nebere k srdcu a dobre mu je teda. Dobre, poďme pokračovať ďalej. Myslím si, že všetky témy sme tak pomaličkej prešli, ktoré boli zaujímavé ohľadom party shoru. Poďme teraz prejsť tému, ktorá je viac po party shore. A to je, že či máš pocit, či nejakí účastníci, ktorí boli v show, či im vstúplo tak ego. Či sa teraz musia prezentovať tým, že boli v tej show, či sa musia ukazovať na verejnosti a nejako si dokazovať to, že sú niečo viac. Vieš čo, tak podľa mňa vstúplo ego do hlavy dosť Ivanke.
To si myslím. Akože, ja to viem aj pochopiť skrz to, že predtým nemala žiadnu pozornosť, alebo teda minimálnu a teraz je to také veľké boom, že bola v show a urobila tam tú show, tak teraz má ako keby pozornosť. Ale ja si myslím, že trošku viac je to vstúplo, ako možno malo. Ale treba mať tú pokoru a myslím si, že tá je trošku chýba, že už niekedy má také momenty, že si poviem, že prečo, že na čo, vie, že nepáči sa mi to úplne. Môže byť podľa teba aj taká situácia, že tak ako rýchlo stúpa, tak aj potom padne? Však to sa stať môže každému, takže si myslím, že asi hej, ale tak keď sa utrží, tak to je dobre pre ňu, samozrejme, ale akože držím jej palce, ale podľa mňa by mala trošku ako keby z toho ega ubrať. Lebo neviem, akože veľa ľudí mi je povedalo, že proste Ivana, že proste je. A dobre. Dobre, myslíš si, že vlastne iní účastníci sa na to takto pozerajú na tú Ivanu? Alebo skôr využívajú to, že teraz má tie čísla? Lebo za mňa vlastne Ivana, Iza, Viktória a pravdepodobne Filip majú asi teraz najväčšie čísla. No to neviem, to som nepozerala. Ale myslíš si, že sa ku nej vlastne najviac tlačia? Lebo ona podľa mňa bola taká najviac kontroverzná, mala tam najviac tých drám aj s dievčatami, mala tam niečo s Andreasom, aj s Filipom, potom nakoniec skončila ale s Filipom. Čiže či myslíš, že hlavne kvôli tomu sa teraz ku nej tlačia, že stále idú tie čísla hore a hore a hore? Tak podľa mňa, akože niektorí možno to robia takto, ale nemyslím, že to bude úplne Izabela, že Izabela má najbrutálne, no akože ide podľa mňa už dosť dobre, ten Instagram, aj predtým je vlastne podľa mňa šiel bele dosť Instagram, takže to si o nej vôbec ja nemyslím, ale tak možno iní účinkujúci to trošku ako keby nie, že to využívajú, však lebo sú s ňou v pohode, ako kamaráti, tak si rozumejú, ale tak si myslím, že proste že proste Bože, pardon, ale to som že sa teda trošku možno to stú využiť, áno. A keď mám ťa tu teraz ako hostia, chcela si možno, že aj ty využiť niekoho v tom smere, že urobiť si nejaké promo alebo trošku, aby sa ti zdvihli čísla s nejakou spoluprácou z tých daných ľudí, ako ktorí boli na party show? Nie. Že nevyužívala si to nejako? Ako? Neviem, ale tak kľudne. Akože už len tým, ako si prezdieľavate nejaké videá, nejaké fotky, či máte nejaké storky. Či to bolo cieľené, alebo vlastne si len prišla, si povedala, že OK, bavíme sa spolu, poďme sa teraz odfotiť a no jasné, nerobila si to s nejakým zámerom. Nie, akože my sme v pohode, teda ja si hlavne vychádzam s Belou, si vychádzam dobre, aj s Vicky si vychádzam dobre a tak s ňou mám taký vzťah, že s nimi obidvomi, že taký, že dosť kamarátsky by som povedala, takže to, že si tam je spolufotku na Instagrame, znamená, že ich chcem nejako využiť. Vieš, my sa odfotíme a je to fotka a nič viac, nič menej, vieš. Jasne, chápem. Ja som aj videl, že si bola na tej party, ste tam mali nejakú, Izabela mala nejaké narodeniny, čiže aj tam som sledoval, že ste boli. Niektorí ľudia tam síce chýbali. Chýbali. Ale tak asi ste si blízke, keďže ťa pozvala aj na tie narodeniny. Ale áno, ona je veľmi zlatá, podľa mňa Bela. Akože nevyzerá tak, ja som ju odsúdila prvý deň, keď sme ju videla na tej vile. Som si povedala, že toto bude taká špina. Ale potom som ju spoznala, ona je fakt, že je zlatá, veľmi zlatá baba. Ako vyzerá byť dosť v pohode, aj teraz po tých častiach, jak som všetky videl, tak mi tiež tak trošku prirastla viac ku srdcu. Ale ten prvý moment som mala si rovnaký ako ty, že ako sa predstavovala, že ona je bad princess. Tak mi to dosť nerezalo. A zdanie klame. No, zdanie klame. Aj na Viktóriu som mal prvý taký pohľad, že som si myslel, že ona bude taká, ako to mám slušne povedať, taká fifla, že proste sa bude musieť predvádzať a ukazovať sa, ale zmenil som na ňu názor, lebo aj ku Andreasovi prišla, sa mu snažila vysvetliť nejaké veci, že nie každý musí byť zlý človek a že ona ho chápe a že ho vlastne má rada, len možno, že by si niektoré veci mal uvedomiť. Čiže sú tam ľudia, na ktorých ja som zmenil názor, očividne asi aj ty v tej show. Ale áno, po show to je iné, ako to bolo v tej show. Tak sme sa viac stretávali, vieš, aj na nejakých akciách a som ich tak bližšie spoznala, hlavne teda tú Belu a Vicky a s nimi som takže v pohode dosť. Myslíš si, že sa s nimi budeš stretávať naďalej aj po tej show? Tak chcela by som s nimi dvomi určite. Tak ty bývaš aj blízko vlastne Bratislavy. No, tak hodinka cesty. A tak cestuješ tam častejšie, že už ste sa videli aj viackrát, asi pravdepodobne? Áno, som v Bratislave častejšie.
Ale tak A s inými účastníkmi asi nechceš tráviť nejako čas? Ale nie, že nechcem, ale tak prečo by som mala s nimi tráviť čas? Však ja by som tam, neviem, čo si s nimi, ja nemám si s nimi fakt čo povedať. Možno iba o tej show a to je celé. A také témy ja nemám rada, jednoduché. Nie, proste nemám to zapotreby asi úplne. Jasné, chápem. Za mňa sme prešli podľa mňa tak tie najviac dôležité veci, ktoré som aj s tebou chcel riešiť ohľadom party showu, ohľadom aj toho, ako sa ti tam páčilo, všetky tie zážitky, prešli sme aj všetky drámy. A ja by som prešiel k takým 3 rýchlým otázkam na záver. Už sme sa aj o nich bavili a možno, že trošku to tak zhrnieme. Že čo musí mať podľa teba chlap, aby ťa naozaj zaujal? Ale okrem tej postavy a toho sebavedomia. Tak určite charizmu. Humor a nejaké to vystupovanie, vyjadrovanie a hlavne nech je inteligentný, lebo to je podľa mňa akože to je veľmi veľa mužom chýba. Takže to je, na tom si chýbalo zakladám. Im asi aj v party shore? Možno. Ako komu, ale toto asi, no hej. Toto je také asi, že pre teba ten top. No určite áno, tak akože ja potrebujem vedľa seba niekoho, kto bude akože inteligentný a mať charizmu. Lebo však inak nejako by som si vedela fungovať. Asi presne taká tá baba, ktorá potrebuje mať vysokého chalana? Alebo ti jedno, že musíš mať vysokého, že keď už je nízky, už keď má... Akože keď máme teraz, že čo ja viem, 80, to je vysoké. Tak už je málo? Nie, akože ono, keď proste tam má iné tie plusy, čo je dôležitejšie ako výška, že má, neviem, že je dobrý, že má charizmu, že je vtipný, tak mi to nevadí, hej, ale tak asi by som chcela mať viacej vysokého ako... Že to je taký plus. To je taká čerešnička na torte. Áno, jasné, že je. Tak nebudem klamať. Je. Mám potom pre teba ďalšiu otázočku, že a čo robíš vlastne ty najradšej, keď práve si mimo tých reflektorov a tej show? No tak pracujem. Čo sú také tvoje hobby napríklad? Hobby, tak meditujem. To si mohol všimnúť. že som tam mala taký deň, keď som meditovala aj v tej show. Áno. A tak máš napríklad, viem, že robíš masáže. Áno. Tak... Ale to bereš asi skôr pracovne. Ale ako hobby, mne to baví, vieš, takže to mám tak s tým tak spojené, vieš, baví ma to a je to aj moja práca, takže to je také asi, no. Ale tak rada, aj mám aj psa. Psa? To je tiež hobby, áno. Rada trávim čas. A napríklad nejaké cestovanie? Aj no tak to áno. To že určite. Si taký človek, ktorý veľa cestuje. No milujem objavovať nové miesta, cestovať, spoznávať tú krajinu, kultúru, ľudí rôznych a baví ma to veľmi, no, takže to by som chcela aj po tejto show teraz ísť úplne niekde, že sa tak rozbehnúť, že tam ísť pozrieť do nejakých možno aj exotickejších krajín, takže určite aj toto. Ale skôr tak ísť do krajín, pozrieť nejakú historickú časť, alebo skôr cestovateľské a niečo, že party, alebo také taký mix. Niečo gurmánske tiež možno, že nejaké jedlá skúšať. Tak hlavne vidieť čo najviac toho. A tak aj, neviem, však aj tie jedlá, ľudia, tak dokopy všetko, vieš, kultúra, všetko dokopy. A momentálne teraz cestuješ? Tak momentálne teraz necestujem. Alebo či si vlastne taká, že cestovateľka, že hore, dole, či už po Slovensku. No jasné, akože ja stále potrebujem byť niekde. Jasne. Non-stop. Ja nemôžem byť doma, lebo ja chcem proste vidieť toho veľa, zažiť toho veľa, takže tak som mladá, tak treba proste. A už keď budeš cestovať, tak radšej s nejakou partiou alebo sama? Tak keď budem mať s kým, tak pôjdem. Lebo podľa mňa o tom sú také tie zážitky hlavne. Ja som veľa precestoval so ségrou. Neviem, či ty máš súrodencov. Mám. Čiže ja som si so ségrou strašne veľa zažil a preto aj teba možno, že tak sa snažím pohnať do toho, že tá partia je lepšia ako je sám. Ale vieš čo, aby som aj myšla sama možno. Ja pôjdem asi sama v septembri. A kde teraz plánuješ takú tú najbližšiu cestu? Vieš čo, chcem ísť do Paríža sama. Fúha, odvážne. Lebo ja čo som počul, že je to tam dosť nebezpečné. Tak keby sa mám furt niečoho báť, tak nezažijem živote. Jasné, to je tiež pravda. Ja to beriem takto, no tak chcem ísť sama, hej. A poďme na poslednú otázočku, ktorá je podľa mňa osudná v tvojom živote. Že či si skôr zastanca proseka alebo žuvacieho tabaku. Ja som si pre teba, tým, že si prvý host, ja som si pre teba pripravil aj darček. Musím ho stadiaľ vybrať. Tak musím ísť. Milujem darčeky. Tu ja som si pre teba pripravil, počkaj, máme tu mikrofón. Ďakujem. Pripravil som si pre teba prosečko. Wow. Pripravil som si pre teba, predpokladám, tvoje obľúbené velo. Môj bestie. Ďakujem. No a vlastne,
čakal by som teraz tú odpoveď, že bez čoho nevieš žiť. Že fakt, keby si mala byť na opustenom ostrove a máš všetky potrebné veci, ale máš takú jednu tú bonusovú, tak či to prosecco, alebo to velo jednoznačne. Že bez neho nikde ani na krok. Akože, áno, asi áno. Ale chcela by som sa od toho odnaučiť, lebo nie je to dobré, ale tak zlozvyk. Čiže prosecco by si dala na druhú stranu. Určite áno. A s velom. Tak bez prosecca sa dá existovať, ale bez vela ťažko. Ale áno, toto velo. Hej. Tak ďakujem ti veľmi pekne, Emil, že si dneska bola v našom podcaste. Ďakujem ti, že si úprimne odpovedala na všetky otázky. A divákom už len prajeme všetko dobré ešte do dnešného dňa. Dúfam, že si pozriete ďalší podcast a ahoj, Emili. Ahojte.